Saturn je korunným klenotom našej slnečnej sústavy a jeho veľké prstence ho robia unikátnym najmä na prvý pohľad a preto si ho veľa ľudí často predstaví ako prvý objekt, keď sa povie slovo vesmír. Ale čo je na ňom najlepšie je to, že je plný neuveriteľnej vedy. Saturn je v poradí 6. planéta od Slnka a je to druhá najväčšia planéta slnečnej sústavy. Jeho polomer je asi 9 krát väčší ako polomer našej Zeme. Okolo Slnka obieha vo vzdialenosti 1,4 miliardy kilometrov a jeden obeh okolo neho mu trvá 29,5 roka. Saturn sa okolo svojej osy otočí približne raz za 10,5 hodiny a kvôli tejto vysokej rýchlosti sa tak trochu vydul na rovníku a sploštil na póloch. Je taký veľký, že cesta autom okolo rovníku by vám zabrala necelých 158 dní, čo je viac ako 5 mesiacov. Zároveň je to jediná planéta v našom planetárnom systéme, ktorá má menšiu hustotu ako samotná voda. Takže ak by ste mali vo vani miesto gumenej kačičky Saturn, ktorý by mal rovnakú hustotu ako ten skutočný, vznášal by sa vo vašej vani úplne rovnako ako ktorákoľvek iná gumená kačka. Jeho priemerná hustota nám však neudáva úplný obraz o tom, aká je planéta v skutočnosti. Z väčšiny je tvorený prevažne vodíkom a patrí medzi plynné obry podobne ako Jupiter, pre ktoré je typické, že nemajú pevný povrch, ale iba hustú atmosféru, ktorá postupne prechádza do plášťa. Takže medzi týmito vrstvami nie je žiadna ostrá hranica. Okrem vodíka tu tiež môžeme nájsť prvky ako hélium, amoniak či metán. Jeho atmosféra dosahuje výšku niekoľkých stoviek kilometrov a tvoria ju husté žlté oblaky rôznych odtieňov, ktoré vytvárajú pásy rovnobežné s rovníkom planéty. Tie sú výsledkom super rýchlych vetrov v hornej atmosfére, ktoré môžu dosiahnuť rýchlosť fantastických 1800 km za hodinu. Keď sa pozrieme na Saturn zblízka, vidíme len vrchol jeho mrakov. Táto najvrchnejšia vrstva atmosféry má približne minus 140 stupňov Celzia a absorbuje ultrafialové žiarenie, čo vedie k vzniku hmlistého oparu na pologuli, ktorá je privrátená k Slnku. Ako by sme postupne prenikali do atmosféry, rástla by teplota, čo ovplyvňuje skupenstvá chemických zlúčenín. Tú najvyššiu vrstvu tvoria kryštáliky ľadu z hydroxidu amónneho. Pod nimi sa nachádza vrstva mrakov zo siličitánu amónneho a predpokladá sa, že tú najnižšiu vrstvu tvoria mraky z vodného ľadu. Čím hlbšie by sme sa nachádzali, tým by narastal aj tlak, ktorý sa v spodných vrstvách zvyšuje natoľko, že sa vodík mení z plynu na kvapalinu, takže pod atmosférou Saturnu je určitým spôsobom oceán tekutého vodíka. Ešte hlbšie je uložená vodíková vrstva, kde je tlak tak obrovský, že vodík sa tu správa ako kov. A pod ním je kovové a skalnaté jadro, kde teplota dosahuje zdrvujúcich 11 700 stupňov Celzia. To je dvakrát toľko ako na povrchu Slnka. Saturn sa pomaly gravitačne zmršťuje a vďaka tomu vyžaruje viac energie, než príjma zo Slnka. Žltá farba planéty je spôsobená odrazom slnečného svetla od horných mrakov, ktoré sú plné amoniaku, no na záberoch zo sondy Cassini sa atmosféra javí ako modrá, a to práve vďaka rozptylu slnečného svetla v molekulách atmosféry. Podobne je tomu aj na našej Zemi, s tým rozdielom, že svetlo na Zemi sa rozptyľuje v molekulárnom dusíku a kyslíku. A aj keď sa to na prvý pohľad nezdá, Saturn má veľmi podobnú atmosféru ako Jupiter, iba že Saturnové pásy sú oveľa menej chaotické a sú oveľa širšie v okolí rovníka. Tiež sa Saturn javí ako pokojná planéta, ale opak je pravdou. Mimo toho, že sú tu druhé najrýchlejšie vetry spomedzi všetkých planét slnečnej sústavy, tu sú aj extrémne búrky, pri ktorých majú vetry v oblasti pólov 5 krát vyššiu rýchlosť ako na Jupiteri. V roku 2010 vypukla na severnej pologuli naozaj šialenosť. A to preto, že táto búrka dosiahla dĺžku viac ako 10 000 km a stopy po nej pretrvávali v atmosfére dlhé mesiace. Nazývame ju Veľká biela škvrna a búrky tohto typu sa zvyčajne opakujú každých 30 pozemských rokov, kedy je severná pologuľa Saturnu najviac privrátená k Slnku v dôsledku obehu planéty okolo Slnka. Na planéte však neustále prebieha nespočet iných, menších búrok, pri ktorých často vznikajú blesky, ktoré sú asi 1000-krát silnejšie ako tie, ktoré vidíme na Zemi. Postupne, ako by sme sa presúvali smerom k pólom, tu môžeme sledovať obrovské trvalé búrky. Na južnom póle je obrovský hurikán známy ako južný polárny vír a na severnom póle je ešte
ešte podivnejší obrovský 6-uholníkový vír, a to s priemerom asi 25 000 kilometrov. Z pozorovania vyplýva, že tento vír je stabilný a nejde o krátkodobý jav. Zarážajúci je práve jeho tvar, ktorým je naozaj pravidelný 6-uholník s pravidelnými stranami a pravidelnými uhlami. Prvé snímky tohto útvaru pochádzajú z roku 1980 zo sondy Voyager 1 a podrobnejšie snímky priniesla v roku 1997 sonda Cassini. Dlho nikto nevedel vysvetliť tento abnormálny tvar, až nakoniec vedci z Oxfordskej univerzity vykonali experimenty s rotujúcim valcom, ktorý bol naplnený vodou. Po vytvorení ďalších prúdov a zafarbení tekutiny im vznikol podobný 6-uholník, takže tento vír na Saturne je skrátka len dynamická hra jednotlivých prúdov v atmosfére. Na Saturne sa každých 15 rokov striedajú dveročné obdobia, a to leto a zima. Zo všetkých plynných obrov má tiež najslabšie magnetické pole, ktoré ale siaha do veľkej diaľky a je dostatočne silné na to, aby odklonilo slnečný vietor. Vďaka magnetizmu vzniká v oblasti polov aj polárna žiara, ktorá je viditeľná v ultrafialovej časti spektra a tvorí sa rovnakým spôsobom ako na Zemi. Neoddeliteľnou súčasťou Saturnu sú jeho výrazné ikonické prstence, ktoré si ľudia vybavia asi ako prvé pri zmienke o tejto planéte. Ich celkový priemer je 420 000 kilometrov, ale väčšina má hrúbku maximálne niekoľko stoviek metrov. Sú tvorené veľkým množstvom materiálu, od zrniek prachu až po horniny obohatené vodným ľadom, ktoré dosahujú niekoľko metrov. Každý kus obieha planétu samostatne a riadi sa pritom Keplerovými zákonmi, a to v praxi znamená, že objekty, ktoré sú k nemu najbližšie, obiehajú okolo neho rýchlejšie ako tie vzdialenejšie. Celkovo sa prstence delia smerom od planéty na D, C, B, A, F, G a E, pričom hlavné prstence sú A, B a C. Hlavné prstence sú tvorené množstvom ďalších jemných prstienkov a ich pôvod nie je úplne jasný. Existujú teórie, že sa sformovali prirodzene z protoplanetárneho disku, alebo sa môže dokonca jednať o mesiac, ktorý sa rozpadol na miliardu kúskov. Zaujímavé je, že prstence sú len 10 až 100 miliónov rokov staré, takže v minulosti vyzeral Saturn o dosť odlišne ako dnes. Prstenec B je najširší a má šírku asi 26 000 kilometrov. Kedysi boli prstence A a B považované za jeden, ale až neskôr sa zistilo, že je medzi nimi medzera široká asi 5000 kilometrov, ktorá nesie názov po svojom objaviteľovi a nazýva sa Cassiniho medzera. No aj v tej sa nachádza niekoľko ďalších tenkých prstencov a nie je to len prázdny priestor. Prstence nie sú úplne symetrické a niekedy v nich môžu byť rôzne odchýlky vplyvom gravitačného pôsobenia. Napríklad mesiac Prometheus výrazne vplýva na prstenec F. A to tak, že raz počas svojho obehu okolo Saturnu dosiahne bod na svojej eliptickej dráhe, v ktorom je najďalej od svojej planéty a zároveň najbližšie k prstencu F. A aj keď je tento mesiac malý, pretože má priemer len 102 km, jeho gravitácia je dostatočne silná na to, aby z prstenca vytiahla materiál až do výšky 200 km, a to v prstenci zanecháva odchýlky pripomínajúce vlny. Posledný prstenec Saturnu je tak trochu zvláštny, pretože je veľmi riedky a nachádza sa v 100-krát väčšej vzdialenosti ako ostatné prstence. Bol objavený až v roku 2009 a predpokladá sa, že je zložený iba z jemných prachových častíc, ktoré len málo odrážajú viditeľné svetlo, a preto je tak ťažko pozorovateľný. A pretože je táto planéta trochu iná ako tie ostatné, predovšetkým kvôli prstencom, pohľad na ňu nadchne prakticky kohokoľvek. Zo Zeme je pozorovateľný aj voľným okom ako veľmi jasný, žlto-červený neblikavý objekt a tiež je veľmi dobre pozorovateľný aj v malých ďalekohľadoch, v ktorých uvidíte prstence, a dokonca je šanca, že spatríte aj Saturnov najväčší mesiac Titán. Práve v období opozície Saturn vychádza pri západe Slnka a vtedy ho na oblohe môžeme pozorovať celú noc. Súčasne je obdobie okolo opozície najvýhodnejšie pre sledovanie, a to z dôvodu, že planéta je k Zemi najbližšie. Saturn ale nie je na oblohe viditeľný stále v tom istom mieste. Priemerne sa v jednom súhvezdí zverokruhu zdržiava okolo 2 rokov a aktuálne ho môžeme nájsť v súhvezdí Vodnára, v ktorom zostane do marca roku 2025. Planéta sa pohybuje po oblohe najpomalšie zo všetkých planét viditeľných voľným okom a občas sa dokonca môže zdať, že spomaľuje, zastaví
a potom sa začne pohybovať naspäť. Tieto nerovnomernosti sú spôsobené pohybom Zeme voči takmer rovnomernému obehu Saturnu okolo Slnka. Je ale potrebné si uvedomiť, že tento efekt pozorujeme u všetkých vonkajších planét, takže začínajúc Marsom až po Neptún. Je to tiež dané tým, že Zem obieha okolo Slnka rýchlejšie ako tieto vonkajšie planéty a tak ich na svojej ceste musí raz za čas predbehnúť. Saturn sa považuje za najvzdialenejšiu planétu, ktorú možno pozorovať voľným okom. Jasnosť Uránu sa pohybuje niekde na hranici pozorovateľnosti a za ideálnych podmienok je vidieť aj on, hoci je ďalej ako Saturn. Ale popravde je veľmi nepravdepodobné, že by ste tento slabý objekt rozoznali od iných hviezd, aj keby ste mali perfektný zrak. O jeho mesiacoch si povieme zase v budúcej epizóde, pretože rovnako ako u Jupitera sú to jedinečné svety sami o sebe a bola by škoda o nich hovoriť len stručne. A aj keď Saturn pravdepodobne nehostí mimozemský život a ani nevytvára vhodné podmienky, aby sa tu nejaký zrodil, u týchto mesiacov je to práve naopak. Na budúce uvidíte. Má veľmi hustú atmosféru, ktorá je tak hustá, že z vonkajšej perspektívy úplne zakrýva planétu a preto by ani pozorovateľ na povrchu nikdy nevidel jasnú nočnú oblohu ani Saturn. Dôležitým prvkom je tiež metán, ktorý vytvára mierny skleníkový efekt, bez ktorého by tu bola teplota oveľa nižšia ako je v skutočnosti. Nachádzajú sa tu ľadovce a pevniny z uhľovodíka a jazerá tekutého metánu, ktoré v stave bez vetria nemajú vlny väčšie ako 3 mm, čo znamená, že vyzerajú ako zrkadlo. Na povrchu mesiaca Mimas sa zase nachádza obrovský kráter Herschel, ktorý sa radí k najväčším kráterom v pomere k veľkosti mesiaca. Je to obrovská guľa tvorená vodou a keďže sa Saturn nachádza tak ďaleko od Slnka, tak vonkajšiu vrstvu tu tvorí hrubá ľadová krusta a preto sa tiež jedná o teleso, ktoré odráža svetlo najviac zo všetkých mesiacov slnečnej sústavy. A tieto výtrysky sú skutočne šialené. A skončila na obežnej dráhe Saturnu, čím vytvorila jeho prstenec E.